Takže toto video bude o činke, takže až mám činku, takú trochu ťažkú. Toto asi je 100 kilová. Počkajte trochu, tak trošku. Je taká 2 kilová. Toto je taká trochu hrubšia. Vidíte? Takže chcem taký byť chlap, chcem taký cvičiť, chcem taký podtovaný, takže dajte tu lajky, odber, napíšte mi, čo si o mne myslíte, že chcem taký chlap, čo cvičiť, veľa jesť, stavovať, chcem sa stravovať, viete, takže chcem taký chlap podtovaný, taký som registrovaný, taký, som chcel byť taký, že cvičiť a také veci, takže také youtuber, také debility, viete, chcem byť taký, dajte mi youtuber, like, tak chcel by som taký youtuber, alebo hrať, alebo také debility, takže toto je 2 kilová činka, to je taká silnejšia. Čo mi myslíte o mňa? Čo? Toto je tiež taká trochu silnejšia, to je taká činka, viete, taká trochu, nemôžem dať na zem, lebo potom sa tu sláme, viete, takže dajte mi tu veľa lajky, alebo takže toto video činky je o tom, že chcem taký chlap, že cvičiť, chodiť do poslovne, byť také, alebo cvičiť také, chcem také, viete, že chcem taký podtovaný byť, viete, svaly chcem, a chcem byť taký podtovaný, že som chcel túto tovanie, aj tu taký, takže toto 3 činky, ešte mám jedno, neviem kde, zabudol som, že máme len 3 činky, takže toto je tiež dobré, toto si dajte tu veľké, lebo takže činka je super, toto je tiež 2 kg, takže tak. Tá trochu taká ťažká, vidíte. Takže dajte mi tu like, toto video končím, to bolo o činke, a dajte mi tu like, napíšte mi komentár, to video končím a čau.